Good morning and welcome to the Black Mesa Transit System. This automated train is provided for the security and convenience of the Black Mesa Research Facility personnel. The time is 8:47 a.m. Please stay away from electrified rails and proceed to an emergency station until assistance arrives. A reminder that the Black Mesa Hazard Course Decathlon will commence this evening at 1900 hours in the Level 3 facility. The semifinals for high security personnel will be announced in a separate secure access transmission. Remember, more lives than your own may depend on your fitness. Do you have a friend or relative who would make a valuable addition to the Black Mesa team? Immediate openings are available in the areas of materials handling and low clearance security. Please contact Black Mesa personnel for further information. If you have an associate with a background in the areas of theoretical physics, biotechnology, or other high-tech disciplines, please contact our Civilian Recruitment Division. The Black Mesa Research Facility is an equal opportunity employer. Čaute, zdravím vás Vlksaky 2026. A rozmýšľam, čo to je za areál. A či to nesúvisí náhodou s baníctvom, lebo na začiatku som našiel nejakú tabuľu, že dávajte si pozor, že nejaké podkopané územie či čo. A som celkom prekvapený, lebo to dosť blízko civilizácie, ale tak zvláštne zašité to je, že v podstate ani ja som o tom roky nevedel, že to tu máme. Vedel som približne, ale čakal som, že to bude nejaká debilina, ale trošku ma to prekvapilo, nie je to až taká debilina, no. Ale nič, ideme sa pozrieť na to. Ideme sa na to pozrieť, čo to tu máme. OK, takže vchádzame do prvej časti budovy, alebo ruiny, respektíve. Pekne si to prejdeme. Tu bola nejaká miestnosť. Tu bola nejaká miestnosť. Vonku mám kolobežku, ja dúfam, že mi ju nikto neukradne. Prepadnutý strop, aj toto tu nemusí byť úplne v pohode, možno by som aj vedel vidieť z hore. Dúfam, že nikto neukradne kolobežku. To by zabolalo. Aha. No, toto už zvládnem. Jo. Powerbanka. Powerbanka. OK, takže som pri tabuli, kde píše mimoriadna situácia, zákaz vstupu. Ale aká mimoriadna situácia, to netuším. To netuším, aká mimoriadna situácia. Tam je vzadu nejaká ďalšia tabula, neviem, či tam je napísané niečo viac. Idem sa pozrieť ešte tu hore je tiež nejaké to jazierko radioaktívne. Pozri, to bolo bývalé kúpalisko, ne? Pozri, krásne schodíky.
Asi by som sa tu nekúpal, no. Fú, celkom veľká plocha. Celkom veľká plocha. Teraz ma trochu obmedzuje tá kolobežka, musím ju za sebou stále ťahať. A ináč tam vzadu horí. Chcel som sa tam ísť pozrieť. Ono to vyzerá, že to je blízko, ale je to ďaleko už pre mňa. Ale už asi pred hodinou som videl, že sa tam dymí. A išiel som k tomu bližšie a bližšie a či som k tomu išiel bližšie, tak to bolo stále ďalej a ďalej, takže kašľam na to. Tam vzadu je Solnohrad. Tam by sa malo ešte niečo nachádzať. Origina, tam by sa malo ešte niečo nachádzať. Podľa dostupných zdrojov. No idem sa pozrieť ďalej. Mám kolobežku, takže by to malo byť rýchle. Všetko ma srbí, tu je radioaktívne. OK, takže v tejto taške sa nachádza večný zdroj energie. Štartujem kolobežku a idem sa pozrieť ďalej po areáli. Vyhýbam sa sklu. Čo vyhýbať sa sklu bude trošku ťažké tu do pivnice. Samé sklo. Samé sklo. Samé sklo tu máme. Máme jednu cestičku. A tá nás dovedie. Aha. Tá nás dovedie k tej debilnej bráne, čo som ju musel obchádzať. Hej. Tam som musel obchádzať bránu, tam bol zákaz vstupu, súkromný pozemok, ostatný plot taký, že normálne, že aké by tu bolo, neviem čo. Takže musím ísť ďalej. Ideme ďalej. Podľa nedostupných informácií by tu malo ešte niečo byť. A tam to vidím. Tam to vidím normálne. Tam je nejaká budova. Oh, šajzes. Downhill, kolobežka. Downhill. Toto v 42 rokoch nevymyslíš, to musíš zažiť proste. Oprúžená kolobežka, vysoko výkonná. To piči. To čo za zvuk? Nerob mi. Toto, co som si kúpil, že budem streamovať na mobile, že dám si dopredu mobil a budem streamovať, hej. No a ešte som to ani raz nevyužil a extrémne sa to uvoľňuje. No, môžeme ísť ďalej. Prďo. Ani to nebolelo. Ty vole. To je mi urbex, kámo. To je mi urbex. To je urbex. Akože kebyže nemám kde bývať, tak to vôbec nie je zlé. To
Tento strop ešte drží. Na hlavu by mi nepršalo. Bordel tu až taký nie je. Toto je také riskantné, že keby to spadlo, to si na meste mŕtvý. Spadnutý strop. Rozmýšľam, hej, že keď to spadlo, keď sa to celé zrútilo, tak si predstav, že si tu, sedí si, fajčíš a ti spadne tak strop a proste, že by si mal také šťastie, že ťa to nezabíja, len keby si sedel tam, ťa to zabíjal, to by si to prežil. Že tu je tá zrútená strecha. Ďalšie radioaktívne jazierko. OK, takže mám pri sebe aj dozimeter a idem vyskúšať proste, aká tu je radioaktivita. Jak to skáče? Vietor jak šalený. Keďže tu sa to celé zrútilo, tak na to sa radšej neodvážim ísť. Nechcel by som, aby sa to zrútilo so mňou. Keďže toto je jasný príklad toho, že to vlastne ide. Nespadni prosím ťa, nespadni. OK, ja som chcel ísť ešte vlastne tam vzadu na poli je taký veľký posed, chcel som ísť k nemu pozrieť a že tam spravím také to záverečné, že sa s vami lúčim, ale všetko je to tu oplotené, vyzerá to na súkromný pozemok, zrejme tu aj nejaký dobytok bude za tým plotom a nechcem iba naháňali. Takže tú rozlúčku spravím tu, dúfam, že sa vám video páčilo po dlhšej dobe a zatiaľ sa majte pekne, prajem vám pekné leto, zdraví vás Vlk Saky, čaute.